Dobrý deň, vítajte. Dnes si otestujeme, ako ste na tom so slovičkami, slabikami, hláskami, písmenkami, písmomenkami. Malá drobná vtipná prešmička na úvod. Poďme si predstaviť hneď úvodom súťažiacich. Ja si predstavujem, že mojím prvým súťažiacim by mohla povedz mi, ako pracuješ? Ako včela. Áno, veľmi vtipné, veľmi dobré. A ako si pracoval včera? Včela. Áno, ja rozumel som, áno. A tak dúfajme, že tvoje IQ bude vyššie ako húpacieho koníka, ale brýle máš, takže myslím, že si inteligentný. Milan, koho si dovliekol do publika? Dovliekol som, teraz som chcel dojsť sám, Áno. bez deda, ale som došiel s dedom. Veľmi dobré. Tak kde je dedo môj? Ako by opýtal básnik. Áno, tam sedí. Veľmi dobre. No vidím, že podporu máš. Takže Milan, poďme na to. Hráme hru s názvom Páli nás v tom. Tvoje prvé slovo, Milan. Obsahujúci veľa vitamínov a ďalších látok, ktoré pri jeho striedmej konzumácii blahodárne pôsobia na ľudský organizmus. Je v ňom zastúpenie minerály, okrem draslík a sodík, ktoré sú v priaznivom pomere, obsahuje tiež klorid, niacin, vápnik, fosfor, uhorčík, magnézium. Magnézium nie. Nechcem teraz domýliť, tak dáme ešte raz zadanie. Milan, čas ty bežne rozmýšľaj. Prvé slovo tvoje. Obsahujúci veľa vitamínov a ďalších látok, ktoré pri jeho striedmej konzumácii blahodárne pôsobia na ľudský organizmus. Je v ňom zastúpenie veľa minerály, okrem draslík a sodík, ktoré sú v priaznivom pomere, obsahuje tiež, opakujem, klorid, vápnik, fosfor, uhorčík, krémik, taktiež vitamíny skupiny B, tyamín, riboflavin s mäkkým I, pyridoxin, niacin, už asi tušíš, myslím, že áno, a kyselina listová. Prosím, Milan, odpovedaj teraz. Neviem. To mi je veľmi ľúto, Milan, že nevieš, ale bolo pivo. Pivo také ľahké bolo. Čo, však v pive nič není, aké je one? Nič není stratené, sme na začiatku hry, ty máš pred sebou, môžeš všetko dohnať. Pred sebou máš 7 sekúnd a 13 slov. Poďme hrať. Hráme hru s názvom Páli nás v tom. Dajme jingle. Šetrič. Pálo, Kručkoc, sledujete Páli nás v tom. Veľmi zábavnú súťažnú hru. V kresle pred chvíľou a predo mnou sedel Milan. Milan nahral 0. Milan, no, cíti sa nahratý. Má pravdu. Celý tento jeho neblahý výkon sme nahrali. Ale nevešaj hlavu, Milan. Zajtra to bude zavesené na nete. Tá hamba. Nevadí. Boli to aj horší, Milan. Vlastne neboli. Nevadí. Predo mnou už ale sedí žena Božena. Ahoj, Božena. Ahoj, Tomás. Takže poďme sa o tebe porozprávať. Google o tebe píše, že ty sa venuješ drobnochovu. Ako sa to chováš? Tak ja chovám jednobunkové organizmy, roztoče a tak týmto smerom sa vlastne uberám. Veľmi zaujímavé, veľmi dobré. Áno. Tak som svedavý, ako to roztočíš tu u nás. Tak sa poďme pobaviť o voľnom čase. Tak manžel, deti, záhradka, bicyklujem. Jasné, ale ja som myslel môj voľný čas. Ja napríklad voľný čas nemám. Ten bude mať, až keď bude letný čas. Posunie sa a tam tá hodina k dobru, to bude môj voľný čas. Poďme hrať hru s názvom Páli nás v tom. Poďme, hej. Takže, tvoje prvé slovo, Božena. Mlkví ako ryba. Áno. Písmenko? Mlkví ako ryba.
Písmenko? Mlkvy ako ryba. Ježiš, teraz úplne to mám na jazyku, ale To, doma by som to dala. doma by som ťa aj ja dal. To není problém, doma je každý prorokom. Takže skúsme odpovedať. Toto, vieš, no neviem, teraz úplne Áno. stres, aj tie svetla, celá som taká úplne nesvoja. Mlkvy ako ryba. Mlkvy, no, veď toto, že ako ryba. Čas beží. Neviem, fakt neviem. Ryba. Bolo správne slovo. Ja som nevedel, ako mám viacej pomôcť. Ježiš, Teda jasné. veľmi sympatická. Hej, ďakujem, veď ja Nevadí. cítim, že mi Dobre. pomáhaš. Áno, Hej. poďme na druhé slovo. Božena, nič není strátené. Áno. Takže tvoje druhé slovo, húka. Tvoje druhé slovo. Prosím? Húka, tvoje druhé slovo. Ale to ďalej, čo si hovoril. Tvoje druhé slovo. Som zopakoval tvoje pred No, húka. ale to predtým, to som nerozumela. Potom som povedal húka, tvoje druhé slovo. No, ale tomu som nerozumela, čo si potom ďalej pokračoval. tú Húka, vec. alebo tvoje druhé No to slovo. húka, to vôbec nerozumiem, že... Húka neviem ani ja, čo je, áno. Keby tam bola múka, rozumiem, alebo tak to by sme hneď vedeli. Aha, Bohužiaľ je tam húka. Neviem, čo to Vôbec je. neviem ani ja. Ale nevadí, čas ti beží, už, aby si vedela. A čas ti bude bežať aj počas reklamy, ktorú musíme pustiť. Ty odpovieš ale po reklame. Dajme si reklamu. Hallo, grüßt euch. Mein Name ist Thomas Stukater. Sledujete hru s názvom Páli nás v tom. Božene vypršal čas mojej druhej hráčke počas reklamy a tak nahrala tiež nulu. To je veľmi zaujímavá schoda. Predo mnou ale sedí už náš ďalší hráč a volá sa Marko. Marko je z Talianska a nehovorí po slovensky. To je veľmi zaujímavé. Čau, Marko. Ciao, ciao, To bude veľmi dobrá hra. Teším na to. Takže, Marko. Marko, chceš niekoho pozdraviť domov? Vuoi salutare qualcuno a casa? Marco? Ja, sì, grazie. Oh, prego. Grande familiano, tetalo, mozzarella, grande largo, adagio lento, prestissimo e pericoloso sporgersi e tutto grazie è pericoloso. Ciao, bella. Veľmi dobré. Takže, no, mávame domov všetkým, že sa tu mávame dobre. Marko, poďme hrať hru. Ciao. Takže tvoje prvé slovo, Marko. Mamma mia, mamma. Potlač mačkadlo. Mamma. Veľmi dobré. Mamma mia. Veľmi dobré. Správna odpoveď. Mama. Sì. Poďme hneď na druhé slovo. Druhé slovo. Chodí sa po ňu s čbanom, kým mňa rozbí. Acqua minerala. Voda. Veľmi správne. Výborne. Voda. Veľmi dobré. Poďme na tretie slovo. Tretie slovo. Marko, v mori vesmíru. chodí Grancia. Spätná choda, krab. veľmi dobré. Bravo. Grazie. Veľmi dobre si sa grazie. naučil odpovede, ktoré som poslal. Marko, ty ma prekvapuješ a som veľmi rád, že sedíš tu. Poďme hneď na štvrté slovo. V našej hre Páli nás v tom s našim riskujúcim hráčom Markom, ale ako sa v slovenčine hovorí, risk je železná košela. A dajme si najprv jingle a vrátime sa. Tak to ste ma teda pobavili. Kto sa smeje naposledy, ten sa smeje najlepšie. Hallo, grüßt euch, sledujete Páli nás v tom. Do finále sa prekvapkávajúco prekvapkal náš risk ostrovit Marko. Čau Marko, vítaj vo finále. Ciao. A chcem len pripomenúť, že keby náhodou vznikla situácia, že nikto nevyhrá peniaze pôjdu na dobročinný účel na konto podporujúce rakúskych moderátorov moderujúcich na Slovensku. To len som chcel povedať. Marko, nahral si veľa peniazy? Čaká nás finálové slovo. Sústreď sa, poďme na to. Hráme finále. Tvoje finálové slovo. Áno, prosím, odpovedaj. Pericoloso, tutto cornuto. Ne, to je príliš dlhé. Keď sa na mňa pozrieš, pozri sa, to by sa sem nevošlo podobne. Do tých malých poličok. Bohužiaľ, tvoje finálové slovo bolo kognitivisticko-empiricky také ľahké. Marko, nevadí, ďakujem za účasť, bolo to veľmi príjemné. Priatelia, ja som rád, že to takto rýchlo skončilo, pretože nechytím zácpu do Viedne na diaľnici. Takže sa s vami lúčim, toto bolo Páli nás v tom a zase sa uvidíme opäť niekedy. Ahoj, grüßt euch.